Syntetizátory Korg Volca majú 2-3,5 mm jacky, pomocou ktorých sa synchronizujú s ostatnými hudobnými nástrojmi. Jeden jack slúži na príjem synchronizačného signálu a druhý synchronizačný signál vysiela. V tomto videu budeme skúmať signál Sync Out. Urobíme dva experimenty. V prvom použijeme iba LED a v druhom experimente použijeme Arduino. Prvý experiment je jednoduchý. Použijeme v ňom syntetizátor Korg Volca, audiokábel s 3,5 mm jackmi, zásuvku, prepojovacie vodiče a LED s rezistorom. Signál Sync Out má tvar pulzov 5 V s dĺžkou 15 milisekúnd. Pulzy sú vysielané s rozlíšením 2 ppqn, pulses per quarter note, čiže počas jednej štvrťovej noty sa vyšľú 2 pulzy. Pretože vo vnútri syntetizátora sa nachádza takýto integrovaný obvod, môžeme na výstup Sync Out pripojiť LED s rezistorom a sledovať, ako začne LED blikať. Poďme si to celé zapojiť a pozrime sa spolu na to, ako bude vyzerať signál vizualizovaný pomocou LED. Teraz zapnem syntetizátor a LED sa okamžite rozsvieti. A po chvíli začne rovnomerne blikať. Rýchlosť blikania závisí od nastaveného tempa. Všimli ste si niečo zaujímavé? Len čo som zapol syntetizátor, objavil sa prvý niekoľkosekundový signál a potom nasledovali signály napriek tomu, že som nezapol interný sekvencer v syntetizátore. Poďme na druhý experiment. Pri ňom využijeme Arduino a jeho schopnosť reagovať na niektorých pinoch na externý signál. Elektrický obvod si zapojíme veľmi podobne ako v predchádzajúcom prípade. A do Arduina nahráme program, ktorý reaguje na signál Sync Out pomocou prerušenia. Podrobnosti o programe nebudem uvádzať, tie si môžete prečítať v priloženom článku a zdrojovom kóde. Oba hypertexty nájdete v popise pod videom. Zopakujme predchádzajúci experiment a vidíte, že Arduino reaguje na externé prerušenie a výsledok zobrazuje na pripojenej LED. Rozdiel je len v tom, že LED svieti trošku jasnejšie, ale len preto, že vďaka Arduinu tečie cez LED trošku väčší prúd. Zopakujme si experiment ešte s ďalšími syntetizátormi a uvidíte, že sa všetky správajú približne rovnako. Rozdiel je len v dĺžke prvého pulzu, ktorá je závislá na rýchlosti inicializácie programu v mikrokontroléri, ktorý sa v každom syntetizátore nachádza.